Čaute na Slovensko. Oplatilo sa počkať, respektíve chlapci tým, že poslali po nás rôznych mafiánov, aby nás zastrašili, aby sme sa nedostali či k tej Brhelovej vile, alebo včera ku Kaliňákovej vile, ani nevedia, čo dosiahli. Dosiahli to, že my sme si povedali, že tak ľahko sa im to neprepečie a my tú Ficovú vilu nájdeme. Čo poviete na ten domček za nami? Pekný, nie? Čerstvučko dostávaný, s krásnym bazénom, s protiprúdom, špičkový výhľad na more. No čo, nechceli by ste? Každý by chcel. A tí, čo majú svedomie, by to chceli, aby to mali z čestne zarobených peňazí. Nám sa stala veľmi zaujímavá vec. Pátrali sme, až zrazu s človekom, s ktorým sme sa rozprávali o úplne iných veciach, priamo tu, v Ražani, lebo sme tu presne, v tej istej dedine, kde sme začínali, nám zrazu sám od seba hovorí: a vy viete, že váš Fico tu má, váš premiér, že tu má kuču? Že má kuču tu v Ražaniu. My hovoríme, kde? Však tam hore na kopci, tá biela, s malým oknom. Z boku táto vila má malé okno. To vám ukážeme potom neskôr. A tá debata pokračovala ďalej a ten človek bol veľmi znalý veci. A hovorí, on tu nie je sám, tu je aj váš Alexander Sako, toho poznáte? Jeho žena, ministerka hospodárstva. Poznáte ho? Poznáme ministerku. A rozprával. A postupne porozprával, koľkokrát tu Fico minulý rok bol, ako dlho, čo tu robil, a jednoznačne tvrdil, že vila za nami je Ficová. Žiadne také, že sem chodí na dovolenky, ale že vila za nami je Ficová. Nikto iný počas minulého roku v nej nebýval. Užívajú len a len Fico so svojou milenkou. Čiže oplatilo sa hľadať, oplatilo sa tu stráviť pár dní navyše. Išli sme sem, aby sme tu strávili možno jeden deň a išli proti noci domov. Nakoniec sme tu prespali 3 noci. Dotlačili sme Kaliňáka, aby išiel s kartami von a nakoniec sme u neho dosiahli to, že nikdy v živote nebol tak zásadne porušený ústavný zákon, ako v Kaliňákovom prípade. 2-miliónovú vilu nie len, že utajil pred verejnosťou, ale on ju utajil a ani ju nedal do majetkového priznania. Presne takto robia zlodeji, ktorí vykradnú najprv naše spoločné a potom skryjú majetky a spoliehajú sa, že na nich neprídeme. Ale my na nich prídeme a máme plán aj spolu s vami. Spolu s vami im pôjdeme po krku jak po údenom, lebo to sú vaše prachy. To sú peniaze, ktoré patria všetkým vám, ľuďom na Slovensku, a mňa čo najviac mrzí, že veľká časť z nich patrí najmä chorým ľuďom. Za tie peniaze mali mať lepšiu liečbu, mali mať krajšie nemocnice, mali mať motivovanejších zdravotníkov. Ale títo zlodeji si povedali, že to rozkradnú na Slovensku, budú hrať divadielko s kytičkami a pózy na sociálnych demokratov, ale v skutočnosti im záležalo vždy len na jednej jedinej veci. Na svojej vlastnej peňaženke a na majetku, ktorí si nahonobia z toho, že budú okrádať svojich vlastných voličov. Sme v Ražani. Sme v dedine, kde Robert Fico dokázateľne minulý rok bol. Hovorí o tom aj fotografia, kde sa plaví na trajekte z Rogoznice, čo je vlastne dedina tam oproti. A ten trajekt rovno na boku má napísané Rogoznica _ Ražaň. Bol odfotený o 10. hodine večer, to znamená, že išiel nočným spojom a musel tu prespávať a krásne to ako pucle zapadá do príbehu, kde nám mimoriadne vážený, taký ctihodný občan tejto obce sám porozprával príbeh o istom premiérovi istej členskej krajiny Európskej únie, ktorý si nikdy nezarobil na to, aby mal takúto lukratívnu, podľa môjho odhadu 2-miliónovú vilu priamo na pobreží Jadranského mora. Máme z tohto stretnutia aj dôkaz. Jednoznačný, aj to video dôkaz, samozrejme aj s tým človekom, aj s tým, čo hovorí. A keďže nechceme vystaviť aj médiá niečomu, že by šírili niečo, čo nie je potvrdené, tak tento zdroj my budeme chrániť, čiže nezverejníme toto video pred verejnosťou, ale sprostredkujeme toto video novinárom, ktorým evidentne nie je ľahostajné, že na Slovensku vládnu politici, ktorí okrádajú ľudí a ktorí počas posledných dní túto tému pokrývajú.
priamo oslovíme teda tých novinárov, kde budeme vidieť, že sledovali posledné dni verejný záujem a týmto ľuďom túto nahrávku pustíme, aby mali z priamej ruky svedectvo človeka, ktorý pozná každý jeden kameň tu v Ražani a presne vie, kedy kto sem príde, ktorý papaláš sem príde, s kým príde, čo robí, kam chodí do obchodu, kam chodí a ktorým trajektom, kedy išiel do Rogoznice a kedy sa s ním vracia. Máme jednoznačné dôkazy, že táto vila za nami patrí Robertovi Ficovi, len je napísaná na istých dvoch bielých mladučkých koníkov zo Slovenska. A možno taká zaujímavosť, potom poprosím, možno Jula nech dá aj konkrétne dáta z katastra chorvátskeho, aby ste vedeli, že čokoľvek, čo tu hovoríme, tak je postavené na faktoch. Možno taká zaujímavosť, že to prvé video, ktoré sme natáčali hore z parkoviska ponad touto vilou. Podľa katastra de facto aj to parkovisko, to si možno pamätáte, myslím, že to bolo video číslo 2, tak to parkovisko priamo patrí k tejto vile. A teraz si predstavte toho Fica doma. To, že sa Kaliňák včera, keď videl, alebo teda posledné dni, keď videl, že tu ideme po ich majetkoch a keď nám odpočúval telefón, čo evidentne musel robiť, podľa môjho názoru na 100% zneužíva vojenské spravodajstvo a počúval, že sa bavíme o tom, že ideme ku Kaliňákovej vile, mali sme ju zmapovanú, tak rýchlo to pustil do médií, tak ten sa dosral, keď to tak musím povedať. Tak predstavte si ten pocit Roberta Fica, keď zrazu on sleduje video, že my natáčame vlastne z pozemku alebo z parkoviska jeho vlastnou haciendou, kde sa tu skrýval počas minulého roku podľa svedectva toho pána 2 či 3 puta. Oni hovoria, čiže 2 alebo 3 razy, vždy teda na niekoľko dní. Predstavte si ten pocit u Roberta Fica. Presne taký istý pocit, ktorý zažíval v roku 2016, keď sme ho doslova durili z toho lukratívneho, najdrahšieho bytu, aký v Bratislave existuje, z Komenského Bonapartu. Z bytu, ktorý si užíval a ktorý bol postavený z daňových podvodnou Baštrnáka a on tam symbolicky platil za najdrahší a najväčší byt v Bratislave 2000 eur. A klamal tam celé Slovensko a v podstate bral úplatky, lebo keď to robí politik a duplomot vyhláseného daňového podvodníka, jednoducho bral úplatky za to, že ho potom kryl a o tom aj sú dôkazy z predošlých rokov. Predstavte si teraz ten pocit toho Fica, keď vidí nás troch, že tu stojíme hore na parkovisku a hovoríme o tom, že tu sme si našli tieto 3 vily, lebo tam bola tá vila, keď ste dávali pozor, tam je vlastne Sakovej Mužma, za touto vilou hneď priamy sused, potom je tam, kto tam boli? Moravčíkovci? Ja nie, Knocíkovci, čo sú zase páni šéfky katastra, čo sú to bratia, tuším, áno, jej brat a jeho synovia. No a o tejto vile ja som na začiatku toho videjka sa najprv tak trošku pomýlil a potom som už hovoril ďalej. Takže ja vám poprosím teraz Jula Jakaba, aby vám povedal, že kde vlastne teda presne sme, aby ste to prípadne aj na katastri mohli nájsť. A keď to teraz neviete, nebojte sa, my vás to naučíme a spoločne pôjdeme týmto vagabundom po krku a nedáme im spať. Lebo toto nie sú vily postavené z ich čestne zarobených peňazí. Toto sú vaše práva. Toto sú vaše vily. Pozdravím vás všetkých. V prvom rade treba povedať, že nás sem priviedol článok, ak náhodou medzi časom všetci na Slovensku zabudli. Je to článok, ktorý bol uverejnený v druhom najčítanejšom denníku chorvátskom, ktorý píše o tom, že podľa informácií od miestnych by mal Robert Fico mať vilu tu v Ražani v Chorvátsku. Kvôli tomu sme sa sem vydali a kvôli tomu sme pátrali. Pre záznam, momentálne sa nachádzame na pozemku, Igor môže ukázať tú cestu. Prišli sme sem normálne po verejnej ceste, ktorá je zapísaná ako verejná cesta, chorvátska cesta, po ktorej môžete prísť slobodne. Aj vy všetci, ktorí nás pozeráte a ktorí si môžete slobodne prísť pozrieť takéto vily. Nie je to nič nezákonné, je to úplne v poriadku, nejdete cez žiadne cudzie pozemky. Pozemok za nami môžete v oficiálnom katastri chorvátskom nájsť pod parcelným číslom, teda v Ražani, dajte si, že Ražan, nájdete si túto oblasť, pod parcelným číslom 9128/1, popisné číslo 247G, takto si to tam nájdete, tú parcelu
pokojne si na ňu môžete kliknúť a keď si na tú parcelu kliknete, ospravedlňujem sa, a keď si na tú parcelu kliknete, tak vám aj ukáže vám, že aká je to parcela, že má 796 m2 a tu nás si dáte vlastníkov a vidíte, že na polovičku to vlastní jeden pán Gocník a druhý pán Moravčík. Tieto mená súvisia, tak ako hovoril Igor Matovič, vznikli aj podozrenia a bol Robert Fico dotazovaný na konci minulého roka, že cestoval súkromným lietadlom s poslancom Stredákom práve tu do Chorvátska, kde mal tráviť čas a kde aj podľa svedectva, ktoré sme my získali, tu mal tráviť čas niekoľkokrát minulý rok, po niekoľko dní. A Robert Fico nikdy toto nevyvrátil, akurát hovoril, že tu nič nestavia a že tu nič nevlastní, čo je v podstate pravda. A presne to je pravda, lebo keď Fico dával tú prvú reakciu, keď si všimnete, poprvé, na to, že sme išli sem, dal dve reakcie. Prvá reakcia, že on tu vlastne nič, nie je pravda, že tu niečo kúpil nejaký pozemok a nie je pravda, že tu nejakú vilu stava. Dával si veľmi bacha na tieto slovíčka a to je presne on. Lebo on tú vilu už tu má. Majú napísanú na dvoch bielých koní, ktorých vám vlastne povedal Julo Jakab, a sú to dvaja mladulinky ľudia. Jeden je synovec poslanca Stredáka, s ktorým sem teda priamo na triskáči Fico letel na letisko Split. A druhý je synovec pani Gocníkovej, čo je šéfka katastra, pravá ruka to istého Kajetána Kičuru, ktorý vytuneloval štátne hmotné rezervy do svojho vlastného trezora a mal ho nafutrovaný, plný zlatými tehličkami. Inak je to človek, za ktorým som v momente, ako keď som bol v sobotu vymenovaný za premiéra, v nedeľu ráno o 8 som bol na štátnych hmotných rezervách a to bol prvý človek, ktorého sme dali dole, ktorý jemu normálne, že z očí kúkalo, že to je zlodejsko. Pani Gocníková, teta toho mladého chlapca, ktorý vlastní, teda túto, na ktorého je ako na bieleho koňa napísaná táto Ficová vila, tak pani Gocníková robila pravú ruku zlodejovi Kičurovi, ktorý si nafutroval svoj zlatý trezor. A otec tohto mladého teda pána, na ktorého tá vila napísaná, Gocník, o ňom zase na internete si nájdete, že to bol Jahnátkov, eurofondový špecialista na eurofondy. A teda keď to bol Jahnátkov, bol zároveň Brhelov. Lebo zároveň, keď sa pozrieme na to, že kto je to istý pán, teda Stredák, poslanec za Smer, tak jeho manželka, čiže mama tohto vlastne vznešeného, to mladého junáka, ktorý teda takúto vilu, tú miliónovú na chorvátskom pobreží vlastní, tak jeho mama mala priamo spoločnú firmu s kým? No s Norbertom Bederom. Jednoducho celá táto banda, to sú takí poskokovia Bedera a Beder bol vlastne zároveň prepierač peňazí pre Roberta Fica a ten mu to takýmto spôsobom evidentne zabezpečil. Kruh sa začína uzatvárať, pretože Norbert Beder je obžalovaný megastroji na korupciu a pranie špinavých peňazí. Je obžalovaný v kauze dobytkár, aj obvinený a stíhaný. A táto kauza dobytkár ešte nie je uzavretá, ale to, čo vieme, že sa stalo a je uzavreté, je NAKA, ktorá vyšetrovala tento megazdroj korupcie a prania špinavých peňazí. Treba povedať, že pán Bildor, aj pán Stredák a ich teda manželky mali spoločnú firmu, kde spolu podnikali a pán Stredák má tiež vilu, blízučku tu nedaleko, teda jeho pani manželka. A táto kauza dobytkár je kauza, kde sa zadokumentovalo 95 rôznych skutkov. Úplatky, ktoré boli dané, boli napočítané a zadokumentované vo výške 10 miliónov eur. V Slovensku vznikla škoda 27 miliónov. Všetko sa to dialo za pani ministerky Matečnej, ktorá je momentálne teraz štátna tajomníčka na ministerstve životného prostredia. Pani Matečná, odstúpte, nemáte tam čo robiť. Toto všetko sú veci a mohli ste nás sledovať od útorka až teraz do piatku, kedy ste si mohli tvoriť názor. A ja sa pýtam, že kde sú tie peniaze, ktoré sme mali spoločne z našich daní na diaľnice? Kde sú tie peniaze na školy, na škôlky, na nové nemocnice? Podľa môjho názoru sa začali presúvať sem k chorvátskemu pobrežiu. Treba si uvedomiť jednu vec, že kto nepriznáva svoje majetky a kto tvrdí, že ich nemá, tak
Čo myslíte, odkiaľ sú tie peniaze? Na koho sú napísané tie majetky? Tak ako včera Robert Kaliňák priznal svoju výluku, ktorej sa roky nepriznával, tak ťažko očakávať od Roberta Fica, že sa prizná k niečomu takémuto, čo je samozrejme ešte aj napísané na iných ľudí. Takže, fakty sú, bol tu niekoľkokrát minulý rok, videli sme to, sú z toho oficiálne fotky, ľudia, ktorí tu žijú, to povedali druhému najčítanejšiemu denníku v Chorvátsku, povedali to nám, máme z toho aj nahrávku, všetci hovoria, že stojíme pred vilou Roberta Fica. Nehovoríme to my si to nevymýšľame, to hovoria všetci, ktorí tu žijú, ktorí ho poznajú po mene, ktorí poznajú po mene jeho susedov, ktorí vedia, ako sa správa, ako chodí, s kým chodí, akých ľudí má okolo seba, poznajú ich po mene. A viete, ja keď sa tu na to pozerám, na tú vilu, ja mám pocit, že no nie sme v Rusku. Nie sme v Rusku, pán Fico. Nie sme ani na Kryme, ani nie sme na Kamčatke, ani nie sme na Sibíri. Podľa mňa ten výhľad v Rusku takýto nie je. Sme v Chorvátsku, kde si vy chodíte užívať, zatiaľ čo ľudí kvárite konsolidáciami a sebe zvyšujete platy o 5000 eur a teraz chcete, aby ste si ho zvýšili o ďalšie stovky eur aj svojim kumpanom. Že vám nie je hanba. Že vám nie je hanba, fakt. Tu chodíte, všetci ľudia to vedia, že tu chodíte. My sme to prišli odhaliť. Posielate na nás ľudí, ktorí na nás hádžu kamene, ktorí sa vám vyhrážajú. My sa nezľakneme. Aj ľudia, vy všetci. Ukazoval som vám kataster. Poďte do toho, ten kataster je verejný. Poďte nám ukázať, kde sú všetky tie. Však vy ich poznáte. Viete, kde tí ľudia chodia, kde dovolenkujú. Kde líhávajú na plážach. Pozrite sa, niektorí z vás ste nám už aj poslali. Posielajte nám, kde sú tie ich parcely, kde sú tie ich vily. V pohode, my tam pôjdeme. Pôjdeme tam za vás a pôjdeme tam pre Slovensko. Pôjdeme tam pre ďalšiu generáciu detí, ktorí chceme, aby žili na Slovensku, aby neodchádzali nikam inám. A pôjdeme tam aj kvôli tým starým ľuďom, ktorí volia Roberta Fica v zdaní, alebo zdá sa im, že to je ten správny líder, ktorý má úctu aj voči Putinu, aj voči Rusku. Ale prosím vás, to sú také kidy, tu na peniaze, na chorvátskom pobreží, západné krajiny, žiadne Rusko. Iba vás klame. Robert Fico hovoril, že tu niekto klame, ale ten klamár vystúpil spoza jeho chrbta a keď išlo do toho, tak sa sám priznal, že tu má vilu. Takže si ľahko môžete uzavrieť vy sami svoj názor, že kto ten klamár počas toho, ako sme my tu hľadali vily s bohatlíkov, kto ten klamár skutočne je a kto zakrýval pred vami pravdu, ktorá sa tým, že sme sem vycestovali, odhalila a dnes o nemôže hovoriť a vedieť to celé Slovensko. Ja vám takto na záver chcem všetkým poďakovať. Je to, myslím, že video číslo 11, ktoré teraz práve pozeráte alebo budete pozerať. Spolu s vami sme vytvorili tlak na to, aby sme odhalili majetky hajzlov, ktorí vytunelovali vaše peniaze, ktorí podvádzajú svojich vlastných voličov, ktorí sa falošne tvária, že sú vlastenci, že im na Slovensku záleží, ktorí sa falošne tvária, že sú sociálni demokrati, ktorí sa falošne tvária, že im záleží na svojich voličoch, ale v skutočnosti im vždy záležalo len na sebe a svojom luxuse. Robert Fico si na luxus potrpí a za sebou vidíme absolútny luxus. Urobíme tu aj viacero fotografií, aby ste mali detaily, aby ste mohli vidieť, kde sa chodil skrývať počas leta, lebo v zime vieme, že sa rochnil v Zlatej vani vo Vietname. Ale chcel som, ako som povedal na začiatku, poďakovať vám. Bez toho, aby ste sledovali tieto videá z investigatívnej roboty poslancov Národnej rady, tak ako sa patrí, bez toho, aby tieto videá nemali 500 000 a vyššie sledovanosti, bez toho by sme ani toho Kaliňáka nepritlačili k tomu, aby konečne po 7 rokoch priznal, že má utajenú vilu za približne 2 milióny eur, lebo teda s rybárom, ktorý sme sa včera plavili a zároveň teda sa vyzná v realitnom trhu, tam na mieste sme to takto asi odhadli. Čiže bez toho by sme to nedokázali. Bez vás by sme to nedali a presne tak, ako povedal aj Julo Jakab, chceme vás pozvať do spolupráce. Keď prídeme domov, natočíme čisto inštruktážne videjko, ako sa používa chorvátsky kataster. 100 000 z vás zo Slovenska do Chorvátska chodia a viete ich, poznáte ich. Zrazu zbadáte na pláži alebo niekde v reštaurácii nejakého smeráckého zmrda, o ktorom viete, že nikdy v živote vlastne čestné peniaze nezarobil a vždy žil iba z nejakých štátnych zákazek alebo preto, lebo mal správne čísla v svojom mobile. A chceme vás poprosiť, aby sme im išli spoločne po krku.
Áno, je to dosť nebezpečná robota, preto vás priamo do toho vťahovať nebudeme. Od vás chceme len informácie. Keď ich niekde zbadáte, keď budete vidieť, do ktorej vily pôjdu, kde sa zašívajú, my vás naučíme používať chorvátsky kataster, je to veľmi jednoduché a spoločne im pôjdeme po krku. Lebo tí ľudia si neužívajú čestne zarobené peniaze a tým pádom nemajú právo na súkromie. Oni si užívajú v majetkoch, ktoré de facto patria vám. Na túto vilu by sme asi mali nalepiť majetok Slovenskej republiky, ako pri tej počiatkovej, kde aj pri tej počiatkovej vile klamali, že to patrilo nejakému Francúzovi. Aj v tomto podvádzali svojich voličov, aj v tomto svojich voličoch si mysleli, že sú totálni hlupáci. Počiatková vila naďalej patrí Počiatkovi a nikdy sme pri tej informácii neklamali a nezavádzali. Naďalej tomu zlodejovi patrí a Fico mu dal amnestiu za podvod, kedy viac ako 500 miliónov poslal na Cyprus a dal mu amnestiu, že už je to viac ako 10 rokov, tak už nebude ani obvinený, ani obžalovaný. Takto tí zlodeji fungujú. Rozkrádajú vaše spoločné, naše spoločné a tak ako som povedal na začiatok, mňa najviac mrzí to, kedy okrádajú chorých ľudí. Sú tu desiatky víl z bohatlíkov, ktorí zbohatli len preto, lebo tunelovali peniaze, ktoré patrili chorým ľuďom. Miesto CT-čiek, miesto magnetických rezonancií, miesto inovatívnych liekov na liečbu rakoviny, tie peniaze skončili v ich miliónových vilách. Aj v tejto vile tu, na pobreží Jadranského mora, ktorá patrí Robertovi Ficovi. Ešte raz ďakujem všetkým vám, že ste pozerali, lebo bez vášho záujmu oni by nedostali strach a nezačali by sa priznať. Posledná veta pre čestných vyšetrovateľov. Vieme, že ste v policajnom zbore, že tam stále ste. V týchto videách sme priniesli mnoho dôkazov a mnoho prepojení, na základe ktorých by orgány činné v trestnom konaní mali začať vyšetrovať. Preto vyzývame všetkých čestných policajtov, všetkých čestných vyšetrovateľov, konajte svoju občiansku aj svoju profesnú povinnosť a začnite vyšetrovať všetky tieto finančné toky, kam vedú a ako je to možné, že na chorvátskom pobreží sú umiestňované stovky miliónov až miliardy eur zo spoločných peňazí slovenských občanov. A ja chcem zase poprosiť vás, milí žurnalisti na Slovensku. Vám, ktorí ste informovali o tom, čo sme posledné dni odhalili alebo pomohli odhaliť, veľmi pekne ďakujem, lebo sledovali ste verejný záujem. Ja som trochu prekvapený, že ako si niektoré médiá sa tvárili alebo hrali takú hru na mŕtvého chrobáka. Od médií, od ktorých by som včera očakával palcové titulky, že Kaliňák nepriznal miliónovú vilu a tajil ju 7 rokov pred ľuďmi aj pred orgánmi činnými v trestnom konaní, lebo o tom je ústavný zákon na ochranu verejného majetku. Ústavný zákon, ktorý Kaliňák týmto vedome porušil, tak zrazu ste o tom napísali malinkú správu, že pomaly by ste si ju ani nevšimli. A toto si myslím, že nie je správne. Ak vám záleží na verejnom záujme, mali by ste informovať o veciach, ktoré sú predmetom a mali by byť predmetom verejného záujmu. Lúčime sa s vami, možno na záver taký trošku exkurs, aby ste videli, ako tá vila vyzerá. Že také, samozrejme, nevstúpime na pozemok Roberta Fica, ktorý má napísaný na 2 svojich bielých koníkov, ale tu si môžete pozrieť detailnejšie zábery do bazéna. Keby ste tu boli s nami, vidíte to isté, nepotrebujete sa nikam skrievať na žiaden plod, ani nastupovať na cudzí pozemok. Normálne z verejnej cesty, na ktorej teraz stojíme, z chorvátskej verejnej cesty, z verejného pozemku. Toto všetko je vidieť. Tu vidíte z boku, takisto ideme po chodníku, ktorý je verejný. Čiže žiadne, nikto nám nemôže vyčítať. Samozrejme, môžu na nás zavolať políciu, že im tu neviem čo, vstupujeme na súkromné pozemky, dávame si sakra bacha, aby sme im tú zámienku nedali. Čiže stále ideme iba po verejných pozemkoch a ja vám teda, keď dovolíte, postupne prejdem až na miesto, odkiaľ sme začínali prvé video a kruh sa vlastne uzavrie a môžeme na dnes skončiť. Čiže prídem až hore vlastne na parkovisko, z ktorého sme začínali prvé video a kde sme vlastne vôbec netušili, že de facto my stojíme na pozemku hľadanej Ficovej vily. Ale tým, že na nás poslali zločincov, ktorí mali jedinú úlohu zabrániť nám v tom, aby sme šírili na Slovensku pravdu, tak nakoniec nám v podstate pomohli k tomu, aby sme odhalili a usvedčili Fica z toho,
že tu máme napísanú na bielých koních. Takže keď si pozriete to prvé video, sme presne teraz na tom parkovisku, z ktorého sme začínali. A tí ľudia ešte, aby ste vedeli, majú takú drzosť, že verejný chodník, že verejný štátny pozemok si tu ohradili ako súčasť tohto parkoviska, lebo keď si pozriete na katastri, tu nemá čo byť tento jeden pozemok, ktorý patrí, chalani, pripomeňte mi, Gocníkovcom, to je tento pozemok vlastne, alebo teda tento dom. Čiže to sú brat šéfky katastra a teda ten Jahnátkov alebo Bederov špecialista na eurofondy. A tu je zrazu plot a tuto je akože Ficové parkovisko. A oni na hanbu aj pozemok, ktorý vlastne tuto je štátny, približne 1,5 metra, možno 2, si ohradia, aby sa to tvárilo, že to je ich. A tu si ešte natiahnu šnúrku, bez hanby, aby ľudia nemali prístup na štátny pozemok. Čiže oni hajzli, ešte nie len, že okrádajú Slovákov, ale oni si ešte bez hanby privlastňujú štátny pozemok a preto som im to teraz tu vypol. A jednoducho tento pozemok je štátny, patrí chorvátskemu štátu. Tieto svine, už prepáčte, som z toho vytočený, ešte aj tu kradnú takýmto spôsobom a zabraňujú ľuďom, aby si tu mohli pozrieť ich haciendy. Takže tu je Ficová vila z druhej strany a tu vám ju vlastne, až tuto sú tie prvé vily, ktoré sme vám ukazovali. Jedna Gocníková, pravá ruka, teda však Bedera, ale de facto to je Fica a spol. A toto je pani ministerky Sákovej manželino za 1,5 milióna minimálne vila ďalšia. No a tu máte... prepáčte, už som ďalej. Zase som to trošku ubehol. To už som sa dostal, vlastne toto je súkromná vila, a tuto je Ficová vila. Ficová vila z druhej strany. To z vrchu. A tam od spodu už vám to nebudem ukazovať a vidíte ten nádherný výhľad dole. Ale teda tuto je z jednej strany skrytý, lebo ten kľúčový výhľad je tam spredu tej vily, kde majú absolútne súkromíčko. A áno, Fico, teraz si idem po tvojom pozemku, zažaluj ma, hajzel špinavý. Rozkrádať 14 rokov peniaze, ktoré patria ľuďom. Rozkradol si 30 miliard eur. 300 000 trojizbových bytov za to mohlo byť. Už som toto hovoril. Každý jeden manželský pár mohol dostať do vienka zadarmo od štátu trojizbový byt. Miesto toho ty si s tvojimi vagabundami, s Bederom a spol rozkradol republiku a ty sa ešte ideš tváriť, že tebe záleží na ľuďoch. Že sa nehambíš tie ženské na tom mítingu MDŽ si ich kupovať a ukazovať, ako tebe na nich záleží s ružičkou, ty trapak sprostý. Že tu vidíte z ďalšej strany výhľad. A však tu sme vlastne už aj boli. Samozrejme, výsadbička, krása, luxus. Takže tu sa rochní potom Fico v lete, aby ste vedeli. Takže sme veľmi radi, že ste s nami boli, že ste videli, čo sme videli my. A som veľmi rád, že nakoniec sa nám podarilo spoločnými silami dokázať a nájsť tú Ficovú vilu. A teda ešte raz k tým novinárom. Skúste, prosím vás, ísť po krku zlodejom. My vám v tom veľmi radi pomôžeme. Čaute na Slovensko.